Sobotu 12. mája prežívali Kátovčania svoj každoročný májový sviatok. Predstavitelia obce s podporou miestnych nadšencov pripravili už 18. ročník podujatia nazvaného Kátovské kvetinové dni. Na ich oficiálnom otvorení privítala návštevníkov starostka Terezia Kučerová. Pozdraviť účastníkov prišiel aj poslanec Trnavského samosprávneho kraja a primátor Holíča Zdenko Čambal. V príhovore zvlášť oslovil všetky mamy, babky a babičky, ktorým odovzdal svoje blahoprianie k nadchádzajúcemu sviatku matiek. Úvod kultúrneho programu patril už tradične deťom z materskej školy Kátov. Pásmo spevu a tanca kátovských predškolákov vystriedalo vystúpenie žiakov tanečného odboru Základnej umeleckej školy z Holíča. Až do podvečera rozdávali dobrú náladu aj mužský zbor i detský folklórny súbor z Kunovíc, hudobná skupina Dora z Nitry, folklórna skupina Kbelan a malá slovácka dýchová hudba Cyrilka. I tohtoročné podujatie sa nieslo predovšetkým v znamení špecializovaného jarmoku, zameraného na kvetinárstvo a záhradníctvo. Predajcovia ponúkli pestrý výber najrôznejších záhradných rastlín, črepníkových, umelých i sušených kvetov, aj liečivých rastlín, sadeníc, okrasných drevín a kríkov. Čo si pekného vybrať? Čo si odnášate domov? Nakúpené nejaké kvety. Ja som si preišiel tú hrozno zobral. Aby som mal niečo aj na budúci rok. Nejakú trvalku, ale aj zeleninu. Mali. Je to veľmi akože príjemne, sú tu kvety, stromky, ako super. Vždy sa mi páči, každý rok sme tu na to, že je to super. Výber bol dobrý, boli ste spokojná s výberom? Spokojná, ja viem, čo chcem, a za tým idem. V rámci programu pripravili organizátori niekoľko sprievodných podujatí. Svoje umenie a výrobky predstavili majstri ľudových remesiel. Nechýbala prednáška odborníka na tému staré krajové druhy a odrody ovocia, ich zmladzovanie a množenie. Záujemcovia mohli zavítať na výstavu 3D technológií, ďalší si mohli prezrieť výstavu povojnových traktorov či propagačnú výstavu drobných domácich zvierat. Na svoje si prišli aj tí najmenší, pre ktorých usporiadatelia pripravili opäť niekoľko zábavných atrakcií. Tohtoročným kvetinovým dňom prijalo i počasie, aj vďaka ktorému prišlo do Kátova podľa odhadu organizátorov okolo 6 000 návštevníkov.